Takú strelbu v nich budeš milovať. Prvé sa mi z toho hiriska nechce ísť dole. Nazdar, nazdar, pozdravím ťa opäť z Dúbravky, pozdravím ťa z ďalšieho testovacieho videa. V dnešnom videu budem testovať produkt, ktorý ste vybrali vy na mojom Instagramovom profile Kopackovo. Takže ak chceš aj ty oplňovať moju tvorbu, nezabudni si hodiť follow na môj Instagram a kľudne mi napíš, čo by si chcel vidieť v ďalšom a ďalšom videu. Dneska budeme testovať produkt, ktorý má vo svojom dizajne Cicumicu. A konkrétne to bude produkt do 100 eur. A ešte, aby som bol konkrétnejší, práve tento model patrí medzi moje obľúbené modely. Ak sa teda vrátim pár mesiacov dozadu, tak musím uznať, že bol to jeden fakt z mojich najobľúbenejších modelov do 100 eur. Otázkou je, či obľúbený bude aj práve tento nový. Táto nová generácia Puma Future Match, ktorú dneska budeme testovať. Už sa k ním pomaly presúvam, takže nezabudajte hodiť like, nezabudnite hodiť odber, pretože ešte veľa z vás ten odber nedalo a môžeme sa teda pustiť práve do tohto testingu. Ja si vás tuto niekde položím, aby sme mali v pozadí krásnu tribúnu Dúbravky a idem po krabicu. Tuto je cica, mica, mňau, mňau, mňau. Toto je produkt, ktorý cenovkou začína, ak sa nemýlim, na 90 eur. To, čo hovorím, vy už viete, že sú to štartovné ceny, takže v čase, keď pozeráte toto video, môžu byť už zľavé. A pokiaľ sú, nie sú, vy už viete, že so zľavovým kódom Kopackovo to bude všetko lacnejšie. Tým, že používate práve tento kód, vy získavate zľavu a zároveň podporujete aj mňa, moju tvorbu, za čo vám posielam pusinky a ja samozrejme veľké ďakujem. Aj vďaka vám môžem točiť stále viac a viac videí, ktoré sa vám môžu v živote futbalovom hodiť. Takže, nachádzajú sa práve v tejto krabici, mám tu teda tú najnovšiu kolekciu, tú najnovšiu generáciu, a ktorá je v takom bielom prevedení, takže ja to otvorím, pretože vnútri nehľadaj nič iné, sú tu len samotné kopačky, hej. A jednu z nich teda aj vyberiem a inak mám ich prvýkrát v ruke, ešte som to aj nerozbaloval. Takže oficiálne poprvýkrát spolu s vami. Prvú vec, ktorú si všimnete pri tomto modeli, je, že je fakt príjemne mekučký a je tam cítiť práve aj ten grip, ktorý sa mi zdá, že je o niečo výraznejšie ako u tej predchádzajúcej generácie. Takže pozrieme sa na ten model trošku detailnejšie. Takto vyzerá teda z tej vonkajšej strany. Takto vyzerá z vnútornej strany. Nechyba tu nápis FTR, to znamená, že Future. Pohľad zhora, pohľad na podrážku a takto vyzerá peta. Samozrejme, je v dispozícii aj tá bešnúrková, českržačeno bezkaničková verze, ktorá je drahšia, ak sa nemýlim, o nejakých 10 eur a tá začína na 100 eurách, zatiaľ čo toto začína na 90 eurách. Veľmi v rýchlosti, ten materiál, ktorý je na týchto kopačkách, je tvorený aj z tých recyklovateľných prvkov, čiže ak sa nemýlim, 20% použitého materiálu na tomto je z toho recyklovateľného sveta. A je tu power tape systém, ktorý dopomáha práve k tomu tú nohu čo najlepšie obopnúť. Toto je technológia, ktorá bola ukážková u tej predchádzajúcej generácii a myslím si, že bude ukážková aj pri tejto generácii, však to za chvíľku uvidíme. Je to v podstate gumička, ktorá dopomáha práve k tomu, aby to obutie bolo čo najpríjemnejšie a zároveň už po obuti tá noha mala čo najlepšiu fixáciu, to najlepšie obopnutie. Čiže ak máš aj ten nart vyšší, nemal by si mať problém. Čo sa týka šírky, myslím si, taktiež nebudeš mať problém. A za mňa je to taký, že univerzálny produkt, takže keď chceš vstúpiť do toho Puma sveta, tak myslím si, že s modelom Future je to asi tá najlepšia cesta. Jo? Aby som zase dlho nekecal, ešte poviem tú dôležitú vec, ktorá sa týka všetkých kopačiek Puma, a to je podrážka. V tomto prípade je to FG/AG a vy už z mojich videí viete, že tie Pumy sú určené aj na prírodný terén, ale aj na umelú trávu. Takže tvojou jedinou starosťou je sústrediť sa na samotný výkon a neriešiť, kde hráš. Ešte aby som nezabudol na jednu vlastnosť práve modelu Future, a je to cítiť práve pri tejto novej generácii trošku výraznejšie ako u tej predchádzajúcej generácii, a to je ten grip. Hneď keď chytíš tie kopačky do rúk, tak cítiš, že a nie je to žiadna hladká plocha. Ja tu mám aj loptu, ale rovno si to vyskúšame, keď budem mať tie kopačky na nohách. Takže poďte so mňou, poďme ich obuť, poďme to vyskúšať a ako vždy, patrične na konci zhodnotiť. Let's go! Takže pevne verím, že ma vidíte. Ja teraz musím použiť úterák, pretože je to tu celkom mokré. Berem kopačky a poďme ich obuť. Fakt na ten prvý dotyk mám z nich taký pocit, aký by mám aj tú prvú triedu. Fakt sú veľmi príjemné. Straním aj tie nálepky. No, teším sa na to prvé obutie. Inak aj keď sa na tie šnurky pozriete, tak sú tu len raz, dva, tri rady. Takže poďme na to. Roztiahneme čo najviac. Ty vole, už len to nazutie do nich. Normálne, že papučky. Takže roztiahnem, nazujem dva pršteky.
To čo je? To čo je? Znova prvotný pocit je taký, že tie šnúrky tam asi ani nepotrebuješ. Proste ja si ich dotiahnem, aby sa mi povedalo kokos. Ten materiál je ešte ako, nazvime to, tuhý, nepoužitý. Ešte určite bude trvať nejaký čas, kým to trošku zmekne viac, ale už teraz sú úplne, že dokonalé. Pozrite sa, to obutie. Už ste videli videa, ako som sa pri niektorých trápil, tak ako toto je, že exkluzívne. Zaviažeme šnúrky a postavíme sa k tomu jak chlap, nie? Ty kokos! Wow! Tieto mi ešte viac sedí ako tá predchádzajúca generácia. Nehovorím, že tá predchádzajúca generácia je zlá. Určite, ak ešte sú nejaké veľkosti, dokážu ich kúpiť v veľmi dobrej cene, ale pokiaľ chceš mať na nohách nejakú takúto novinku, ty vole, ako za mňa zatiaľ všetkými desiatimi určite áno. Ja si vás položím sem, aby ste videli a zároveň aj počuli ten grip, ktorý je tu. No. Tu je taký slabší, ale tu je fakt taký, že keby toto robím 30 sekúnd, tak mám zodraté prsty. No a radšej pokračujeme ďalej. A idem sa s nimi rozbehať. Ako vždy, ja si tu vždycky dávam nejakých 10-15 minút na tomto ihrisku, aby ten materiál ešte povolil. A aj keď v tomto prípade si myslím, že tu aj nemá čo povolovať. Fakt, aj keď mám na nohe, proste aj ten ohyb a celkovo ten pocit z nich nevyzúva sa mi. No to fixuje veľmi pekne. Ľúbi sa mi, že tá ponožka vykrajuje práve ten členok, takže aj ten ohyb celkovo tej nohy je o čosi príjemnejší. Dobre, ideme sa rozbehať. A few moments later. Aj pri tom behu komfortne mi pripomínajú Nike Tempa. Napríklad tie, čo mám, pročka druhú najvyššiu triedu. Fakt je to veľmi príjemné. Aj tá fixácia tej nohy není zlá. Ako? Čo sa týka pohodlia, extrém, super, 10 z 10. Fixácia je už tak na 9 z 10, možno 8,5 z 10. Keď to porovnám napríklad s tými predátorkami, čo som testoval za 100 eur, tie bešnúrkové, tak tam tá fixácia bola určite lepšia. Ale nehovorím, že tu je zlá. Hovorím len svoje pocity, že nie je to úplne také, že tá kopačka je úplne prilepená, ale určite ak pôjdeš do nich, hoci do košíka aj proti šmikové ponožky, tie by mohli ešte v tomto výrazne pomôcť. Ja spravím ešte jednu vec, ja to došnurujem poriadne. No, už je to lepšie, možno to bolo aj tým, že som to mal tak naľahko zašnurované. No, už je to lepšie. Ale aj tak, proti šmikové by v tomto ešte hrali peknú rolu. U tej prvej triedy je tam vložka, ktorá má technológiu nanogrip, čiže tá už je taká, že protišmiková, zatiaľ čo u tej tretej triedy tých technológií, ktoré sa nachádzajú na elitných produktoch, tak túto moc není. Zobral som si aj loptu. Prvý dotyk. Padá. Teraz zatlačím grip. Vidíte, jak to funguje? Proste keď potrebuješ, aby ten grip zafungoval. Je nie o čom. Idem si dať nejaké prihrávočky a potom pôjdeme na tú streľbu, jo? Ešte sa vrátim k vašim feedbackom práve na Puma Future. Stáva sa, že niektorých z vás z toho bolia pety, ale ja si myslím, že ako je to aj u tých predátorkách, tak to bude asi aj v tomto prípade, že treba im dať samozrejme čas. Aj napriek tomu, že tieto kopačky ti sadnú od toho prvého okamihu, určite si doma s nimi ešte pobehaj predtým, ako vybehneš na ihrisko. Znova musí platiť tá symbióza. No a si zvykne na kopačku, kopačka na nohu. A potom ju teda maximálne zaťažuj. Dáme tu prihrávočky, vyskúšame práve tie rýchle nohy. Ako tá podrážka je super, pracuje sa s nimi dobre, ale však stále sme na umelej tráve, ako tu tá podrážka bude fungovať vždycky dobre. Takže aj pri tých rýchlych pohyboch, nôh, ja proste nevidím, čo by ťa tak obmedzovalo. Boha, ale sú aj fakt pekné, že? Ja idem na tú bránu, pretože chlapci z Dubravky mi tu prichystali ďalšiu bránu, to znamená, že to by mohol byť taký, že potenciálny múrik. Takže podľa mňa je najlepší čas to vyskúšať. Každopádne, kým sa už presúvam a niekto už práve tieto kopačky používa, dohodnime sa tak, že vždycky dole do komentára
napíšte, ako si s nimi spokojný ty. Či je to tretia trieda, druhá trieda, prvá trieda, je to úplne jedno. Napíš len, ako ti sedia a či by si si ich treba skúpil znova. Takže branku mám postavenú, tá je tu a budem trafať tú zadnú. Dúfam, že ju vidíte. Skúsim prvú strelu, hej? Teraz vyskúšame rotáciu. Takú strelbu v nich budeš milovať. Prvé sa mi z toho hiriska nechce ísť dole. Proste, ak ju dobre trafíš, ona ide. Idem po loptu. Ja si tu ešte chvíľu zakopem, ale to asi už neuvidíte, lebo baterka sa míňa, takže ja teraz zastavím, presuneme sa na tribunu a tam to celé zhodnotíme, jo? Tak poďme. Takže poďme si to zhrnúť, poďme to nejako zosumarizovať. Za mňa je to ako mega pozitívny upgrade. Ak fakt ideš po komforte, alebo teda si nejaký tvorca hry, brankár, alebo trebárs aj útočník ako Neymar. Dá sa povedať, že toto je taká univerzálna kopačka, ktorá viac menej bude sedieť každému z vás. Jednu vec, ktorú som si všimol na tom komforte, je, že vedel by som si predstaviť, keby mi tú petu ešte trošku lepšie fixuje, ale myslím si, že nejakými protišmykovými ponožkami docieliš presne to, že aj to uchytenie nohy bude 10 z 10. Každopádne nehovorím, že túto uchytenie nohy je zlé. Mne to absolútne vyhovuje a ak to tam fakt dopomeru cena, výkon, myslím si, že toto je kus dobrej poctivej kopačky. A ďalšou výhodou je to, že je to produkt, ktorý vieš využívať plnohodnotne aj na umelej tráve, čo práve u konkurencie, ako je napríklad Adidas, tak tam by si mal problém. A čo sa týka funkčnosti práve toho gripu, tak musím uznať, že tú streľbu som si užíval, ako funguje to geniálne. Nie je to ani moc, nie je to ani málo, je to fakt tak, ako by som si predstavoval práve grip na tých kopačkách. Ďalšia vec, niektorým to možno bude vadiť, niektorým nie, je farba. V tomto prípade ako mne tie biele sa náramne páčia, aj keď OK, používaš na umelej tráve, trošku ju zafarbíš, ale Puma to trošku špekulantsky urobila, pretože ten grip dala tak do čierna a môžete vidieť, že aj po tom kopaní proste ono to vyzerá, akoby je to taká prírodzená farba. Inak sledujte, teraz idem obuť po 3/4 hodine používania. Znova roztiahnem. Wow. Samozrejme, ak ti biela nebude vyhovovať, je dispozícia aj tá tmavá verzia. Za mňa, ak by som tento produkt hodnotil, tak hodnotím ho veľmi vysoko, ako za 90 eur je to kopačka, ktorá nesklame. 100% nesklame. Samozrejme, ak si nejaký ten rýchlostný typ hráča, možno by som zvažoval Puma Ultra. A ak si všetko okrem tej rýchlosti, tak toto je to, čo si hľadal. Takže týmto by som to asi už aj uzavrel. A ak si nevieš vybrať tie správne kopačky, píš mi na môj Instagramový profil Kopackov. Pre tých, ktorí nemajú Instagram, čo aj takí sú, tak dole pod videom bude telefónne číslo na môj WhatsApp, takže kľudne mi tam píš. Odporúčam nevolať, pretože ja telefonáty nedvíham, takže zbytočne si nemieš svoj drahocenný čas. Kľudne napíš a ja priebehu dňa určite odpíšem. Takže budem rád, ak napíšete. A za mňa je to všetko. Díky za to pozeranie. A tak prajem vám teda pekný deň a neviem, kedy toto video bude vonku, ale tak aj úspešný štart do nového týždňa. Ahoj.